na pocity po tomto dnešnom zápase. Treba povedať, že ste začali naozaj dobre v Košiciach. Dostali ste sa do vedenia. Začali sme tak dobre. Aj druhú tretinu. A potom tých 5 hluchých minút Košice to nevyužili. Rozbava rozhodnutie. Košice to už neprehrali, keď je feedback. Ty si chlapcov držal od začiatku nad vodou, potom sa tam niečo stalo a už si prišiel z toho jadu. No tak, boli tam chyby, ten štvrtý gól bere na seba, to nemôžem dostávať, ale zrobili sme chyby, hovorím, skúsené muslo to využilo hneď. Rozhodu. Dobre, my si sa vrátil ešte v tom zápase, s akými pocitmi? No tak, pocitmi takými, že už viac nedostať a dochýtať za seba. Ale myslím si, že chlapci sa dnes na teba rozhodne nemôžu hnevať, pretože v jednotlivých momentoch si domáci naozaj držali hlavu, že čo to tam v tej bráne je, prečo to tam dno nejde. Aj, mal som tam pár zákrokov dobrý, ale tak všetko sa chytiť nedá určite.